Žena a kvet. Prišli sme s nimi sem, medzi štyri steny. A oni hovoria, dajte nás do vázy, sme skoro také krásne ako ženy. Každoročne oslavujeme 8. marca Medzinárodný deň žien. Dnes už je tento deň medzinárodne rešpektovaným sviatkom, ktorým si pripomíname štrajk newyorských krajčírok za lepšie pracovné podmienky či hlasovacie právo. V súčasnosti nám tento deň pripomína spravodlivosť, oslavu ženskosti a emancipáciu. Nie je žiadnym tajomstvom, že si tradične Medzinárodný deň žien pripomíname aj rôznymi oslavami. Inak tomu nebolo ani v Senici. 11. marca sa pozvané ženy usadili v kinosále Domu kultúry, kde ich primátor Senice Martin Žadžovský privítal milými slovami. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na dnešné podujatie a môžeme ho takto stráviť spolu. Je to určitým spôsobom prejavom vďaky a úcty k vám. O zábavu a pestrý hudobný a tanečný program sa postaral folklórny súbor Gymnik, ktorý patrí na Slovensku medzi popredné vysokoškolské folklórne súbory. Dámy si nakoniec mohli odniesť nielen krásny zážitok, ale aj ružu, ktorú pri odchode dostali od primátora. Všetkým ženám prajeme lásku, pochopenie a rovnosť.